srdci malebného Turca, obklopený lesmi, horami a historickým parkom, vzniká výnimočný projekt Château Révaille. Miesto, kde sa spája minulosť s modernou architektúrou, pokoj s hodnotou a príroda s noblesou. V ponuke sú nové apartmánové byty, ktoré vznikajú v bezprostrednom dotyku s kaštielom Révaille, niekdajším šľachtickým sídlom, ktoré prechádza citlivou rekonštrukciou. Projekt prináša ideálne spojenie osobného využitia a výhodnej investície. Vďaka hotelovému programu môžete apartmán využívať na vlastný oddych a zároveň ho nechať zarábať počas zvyšku roka, bez starostí, s profesionálnou správou a pravidelným výnosom. Kúpa apartmánu je teraz obzvlášť výhodná. Ide o predpredajovú fázu s výberom tých najlepších jednotiek a atraktívnou cenou. Hodnota tejto nehnuteľnosti bude v čase rásť, nielen pre výnimočnú lokalitu, ale aj vďaka celkovému rozvoju projektu. Château Révaille nie je len obyčajný rezidenčný areál. Je to miesto s dušou, s budúcnosťou a s atmosférou, akú inde nenájdete.